Havana Klub, Anecho, 7-ročný, Martini Rosso, Martini Extra Dry, Monan Grenadina, dekorácia koktejlová čerešňa, spôsob prípravy šejky. No poprosím mládež trošku podobnú atmosféru. Aké to sú prípravy? Najskôr musí súťažiaci zafrapovať servisné poháre, v našom prípade je to koktejlový pohár, zafrapovať pracovnú nádobu, v našom prípade je to americký tzv. Boston Shaker, preto sa robí toto frapovanie z toho dôvodu, aby boli poháre správne zachladené, aby nápoj, ktorý nalejete a budete servírovať hosťovi, mal správnu teplotu. Ten americký Boston Shaker pozostáva z 2 tumblerov. Tumbler je pohár bez stopky, jedna časť je kolová, druhá časť je sklenená. Práca s ním je trošku náročnejšia ako práca so shakerom klasickým. Takže ešte raz poprosím mládež, trošku počujeme, buďme na to predstav. Trenek, to výročník? Tak, ešte len druhák a pozrite sa, ako pekne pracuje. Môžeme sa pozastaviť pri tých surovinách, čo je to Havana Klub Anecho, 7-ročný. Je to vynikajúci kubánsky rum, vyrába sa z cukrovej trstiny a čo znamená tá sedmička, že dozrieva v dubových súdoch 7 rokov. Martini, máme Rosso, máme Martini Extra Dry, sú to tzv. Korenené alebo aromatizované alebo vermutové vína. No a posledný máme sirup Grenadina, je to sirup z granátových jablok od firmy Monan, je to francúzska firma. Ale vidíme, že René zlieval vodu do šejkra a teraz bude dávkovať suroviny. Na jednu porciu ide 2 centilitre Havana rumu, čo musím teraz vyrátať, keď robíme tej porcie, koľko musí dávať. Ale to nemôžem ja radiť. Vidíte spôsob nalievania. Barman musí používať odmerku, ochrana spotrebiteľa, z toho dôvodu sa musí používať odmerka. Takže Havanu máme naliatú v Bostone, Martini na porciu ide 2 centilitre. Veľmi dôležitá je aj príprava pracoviska. A tu môžem pochváliť Reného, že má pracovisko veľmi pekne pripravené. Aj tá práca je zatiaľ veľmi pekná. No trošku povzbudiť. Martini Extra Dry, čo znamená Extra Dry? Veľmi suché Martini, čiže veľmi suché korenené víno. A na záver sirup z granátových jablok a na porciu ide 1 centiliter. Tu musíte dávať pozor aj pri tom nalievaní, aby ste vycinkli odmerkou o servisný alebo pracovný pohár, aby ste presne nadávkovali jednotlivé suroviny, aby vám aj tá posledná kvapka nešla mimo pohára, ale do pohára. To všetko sa hodnotí pri technike prípravy miešaných nápojov. Zatvoriť spodkom a zamiešať. A teraz to poprosím. Jeden shaker, druhý shaker. Otváranie. Ja si musím robiť aj trošku poznámky.
mraziť ten let. Teraz vidíte, aký zmysel má to zakladovanie poháru. Vidíte, že ten pohár je krásne orostený, že je nápoj, ktorý budeme servírovať, bude mať určite tú správnu teplotu. Výhodou tejto súťaže je, že nemusíme dodržiavať ten časový limit, ktorý je stanovený na 4 porcie 7 minút. Ale mali by sme urobiť za tých 7 minút, no to už sú profesionáli, musia urobiť 2 nápoje, aj short, aj long. U študentov, keď sú to juniorské súťaže, je na to 7 minút na krátky, 7 minút na dlhý. Myslíme nápoj, samozrejme. Podľa medzinárodných kritérií Medzinárodnej barmanskej asociácie IBA, ďakujem, by sme mali nalievať hotový nápoj maximálne na 3 krát. To sú stanovené medzinárodné kritériá. A opäť, čo je veľmi dôležité, rovnomerné naplnenie všetkých 4 pohárov, čiže v každom pohári musí byť presne rovnaký objem. Opäť, čo hovorím o ochrane spotrebiteľa. Môže sa stať, že tento nápoj pôjde k jednému stolu, kde sú 4 hostia, teraz ja budem mať menej, môj kolega bude mať viacej. A teraz čo ja poviem tomu čašníkovi? A prečo mi ste dali menej a mi ste dali viacej? Takže na toto musím dávať veľký pozor. A na záver dekorácia koktejlová čerešňa, ktorá bude v našom prípade ako vložka. Čo to znamená vložka? Že to ovocie, tá čerešňa ide dovnútra pohára, keby to bola dekorácia, tak ho musíme zavesiť na pohár. René, Olinka a jeho